Robert Fico sa z Číny prihovára s vážnym odkazom pre ukrajinského prezidenta. Po stretnutí s Vladimírom Putinom a Sergejom Lavrovom odhaľuje, čo mu bolo povedané medzi štyrmi očami. Téma: vojna na Ukrajine, rokovania s Trumpom a budúcnosť Európy. Slovenská opozícia podľa neho hanbí krajinu, kým on rokuje s veľmocami. Vypočujte si slova Roberta Fica. Pekne vás pozdravujem z už večernej Číny. Mám tu pocit prenesenej hanby, keď vidím, čo na Slovensku v súvislosti s touto zahraničnou cestou stvárajú naši duchovní bezdomovci z opozície. Média informovali o oficiálnej časti môjho stretnutia s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Potom nasledovala takmer hodinová diskusia medzi štyrmi očami, počas ktorej sme sa sústredili predovšetkým na vojnu na Ukrajine. Prezident Vladimír Putin ma informoval o priebehu rokovania s americkým prezidentom Donaldom Trumpom na Aliaške a o perspektíve ukončenia tohto vojenského konfliktu. Z dôležitého rozhovoru som si urobil niekoľko záverov a posolstiev, ktoré mienim v piatok odovzdať ukrajinskému prezidentovi Zelenskému. Pri odchode som mal ešte možnosť pohovoriť samostatne aj s ruským ministrom zahraničných vecí Lavrovom. Zajtra si uctíme pamiatku padlých v druhej svetovej vojne. Čaká nás podľa všetkého veľkolepá vojenská prehliadka a poobednejšie hodiny využijem na ďalšie bilaterálne stretnutia, najskôr s prezidentom Vietnamu Luongom Kaungom a potom so srbským prezidentom Alexandarom Vučičom. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.